za tebou. Naši už chystajú obľúbené koláče, tu vaši pohostinnosť nám ešte stotáče. Teším sa na teba, môžeme debatovať do rána, nad ránem i tak spívať, nezávazne na mnoho priateľských slov jedu za tebou. Užij si cestu, krásu, pokojne, pri našich otcové byli spolu na vojne. Počul som vrať zasmiali tak, že až plakali, a všechny detské, co s nimi byli prostáli. Dobře a taký kalení do rána, nad ráno spievali, nezáväzne na mnoho priateľských slov jedu za tebou. A chcem vás počuť, to vysadí celý svet, jak se dá vzít bez krve naposled a poprvé. Málo kto vrátil bytosť svet, dneska sme každý vlastný pán, za to díky čuť za sedíš ve parku, človečem to je diaľka, ja už 600 kilákov, užíš si Moravy a taky, leďeš se na Prahu, máte tam niečo ako naše poče na váhu, máme tady všechno a taky kalíme to rána, nad ráno spievame, nezáväzne na mnoho priateľských slov je tu, a to nespieva nič je. Jak se dá rozejít bez krve naposled a poprvé. Málo kto vrátil bytosť späť, dneska sme každý vlastným pánem, preto díky čuť za ámen. Teším sa na teba, môžeme debatovať do rána, nad ránom je tak spívať, nezávazne na mnoho priateľských slov jedu za tebou. Celý svet, jak se dá vzít bez krve naposled a poprvé. Málo kto vrátil bytosť svet, dneska sme každý vlastný pán, za to díky čuť za ámen. Teším sa na teba, môžeme debatovať do rána, nad ránom jen tak spívať, nezávazne na mnoho priateľských slov je tu. Ďakujem. Čo sa deje vzadu? Odišla Letka? Chlapci, halo, keď ste vzadu. Chlapci, halo, keď ste vzadu. Poprvé Letka už funguje. Poďte dopredu, chlapci, však čo tam budete mať z toho vzadu vy? Dám 5 sekúnd, keď nepojete dopredu, pôjdem dozadu ja. Oni tam dostali príkaz od šéfa, že ostaň tam, keď sa to pokazí, znovu dáš on. Dajte potom s chlapcom osnovu na jaké. Poprvé by som chcel povedať jednu vec. Úplne nechápem, prečo ste kvôli jednej Letke 4. A druhá vec, čo sa týka našej hudby, my si to síce vážime, ale naša hudba je o textoch, o filozofii, pokojne tam môže dať futbal, jo? Ideme ďalej. Na tieto koncerty sme sa veľmi tešili, pretože my tvrdíme, že na tieto koncerty prišli len inteligentní a emocionálne plní ľudia. Je tak? Ja som hovoril o nás teraz, ale dobre, vítajte. A tieto koncerty majú ešte také špecifikum. Hráme firmky, hráme festiaky, ale na tieto koncerty prídu len skalní, ktorí sa chcú zabaviť, prípadne sa tam non-stop natáčať na tie mobily, Kriste Pane. To sú tie mladé faninky, hej, aj tu je ďalšie. Telefón pripravený. Miláčku, povedom si otvorene, jak asi fandila tvoje babička na takého necka, že keď mobily neboli?
babička a ja. Jedu takhle po trati. Dá sa to? O tom som nechcel. Ešte raz dvihnete telefón a vrátim vám vstupné. Firenky, fešťaky. Je to trošku iná káva, chápete? Na fešťakoch robíte zvukovku, neviem, večer o 10. a začne Zahraj už niečo! Tu sa to nestane, tak dúfam teda, hej. Hráme firenky, tie majú tiež svoj čaro, ale tam tiež sú také extrémy. Hrali sme onom času v Brne pre istú finančnú spoločnosť. Bolo tam 1500 ľudí a my sme boli prekvapení večera, tak sme takto blízko toho boku až cez portál išli potichu a pozerám a tam normálne také, že guru s mikrofónom hovorí tým 1500 finančákom, že zatrzepejte hlavama. Ja by som sa nesmiel. 1500 ľudí urobili, že my sme kúkali, že preboha, pre koho hráme. Ten guru pokračoval, hovorí, zatrzepejte hlavama, ať vám vypadnú všechny sračky, máte hlavu čisto pro náš biznis. A náš manažér takto mal to iPhone, takto kráčal, natáčal to. Prišiel dozadu do šatne, sme boli ešte dva, hovorí, viete, pre koho hráme? Jasné, že to je tá spoločnosť. Ne, tu sa pozrie, pre koho hráte. Ako medzi nami je to významná spoločnosť, podľa mňa ste tam mnohí poistení, hej? Ale podnik a kultúra čistá sekta. No, prečo vám to hovorím? Prečo vám to hovorím? Lebo prečo vám to hovorím? Lebo keďže dneska ste na našom koncerte iba vy skalní, tak nám napadlo, či si niečo podobné nedáme. Čo? Ne, alebo už to robíte, teraz je... No dobre, ale také, že doľava, doprava, to by sa zvládli, nie? To sme vymysleli teraz na turné, ten tanec sa volá Tramvaj, tu tramvaj mení, tak schválne, konečne prvý tramvaj, že jo? Z vašej strany to bude vyzerať takto, poprosím tempo. Doľava, doprava, doľava, všetky teším. Doprava, ani pane.